Ahojte deti, vy ste už tu? Troška som tancoval, ale som rád, že ste ma prišli pozrieť. Volám sa Michal a dnes vás naučím zase niečo nové a zaujímavé. V minulom videu sme sa naučili 5 písmenok. Ak ste video sledovali pozorne až do konca, tak viete, ktoré to boli, ale ja vám ich aj tak zopakujem. Boli to písmenka A ako autobus, alebo B ako balón. Ďalším písmenkom, ktoré sme sa naučili, bolo písmenko C ako cukrík, alebo Č ako čokoláda a posledné, ktoré sme sa naučili, bolo D ako domiešavač. Dnes sa naučíme ďalšie nové písmenká, tak poďme na to. Prvé písmenko, ktoré sa dnes naučíme, je písmenko E. A čo, milé deti, začína na písmenko E? No predsa Eskimák. Inuitovia sú pôvodní obyvatelia Arktídy a subarktickej oblasti, ktorí žijú v oblastiach, ktoré sú medzi najrozľahlejšími a najsevernejšími na svete. Tak to bolo písmenko E ako Eskimák. Dúfam, že ste sa o Eskimákovi dozvedeli niečo nové a zaujímavé. Ďalšie písmenko, ktoré sa dnes naučíme, milé deti, je písmenko F ako futbal alebo futbalista. Futbal je kolektívny šport, ktorý sa hrá s loptou. Je to najpopulárnejší šport na svete a hrá sa vo viac ako 200 krajinách. Hráči sa snažia dostať loptu do súperovho bránkoviska a získať čo najviac gólov. Futbal sa hrá v rôznych súťažiach, ako sú napríklad majstrovstvá sveta. Tak to bolo písmenko F ako futbalista alebo futbal. Poďme na tretie písmenko. A to tretie písmenko, ktoré sa dnes naučíme, je písmenko G. A ktoré slovo, milé deti, začína na písmenko G? No ja vám to prezradím, no predsa gymnasta. Gymnastika je šport, ktorý zahŕňa fyzické cvičenia vyžadujúce rovnováhu, silu, flexibilitu, koordináciu, umenie a vytrvalosť. Gymnastika sa vyvinula z cvičení používaných v starovekom Grécku, kde sa cvičilo na vojenské účely. Dnes sa gymnastika stala súčasťou olympijských hier a je rozdelená do mnohých disciplín, ako sú napríklad gymnastika na kladine, gymnastika na bradlách, gymnastika na kruhoch a gymnastika na koni. Tak to bolo písmenko G ako gymnasta. Ďalším písmenkom, ktoré sa v dnešnom videu naučíme, je písmenko H. A čo začína na písmenko H? No predsa hasiči alebo hasič. Hasiči sú statoční muži a ženy, ktorí pomáhajú chrániť ľudí a majetok pred požiarmi. Hasiči sú vybavení rôznymi nástrojmi, ktoré im pomáhajú pri hasení požiarov. Medzi tieto nástroje patria napríklad hasiace prístroje, hadice, sekery, lopaty a mnoho ďalších. Hasiči musia byť veľmi rýchli a zruční, aby dokázali rýchlo zareagovať na požiar a zabrániť jeho šíreniu. Hasiči tiež musia byť veľmi odvážni, pretože hasenie požiaru môže byť veľmi nebezpečné. Hasiči sú skutoční hrdinovia, ktorí pomáhajú chrániť naše domovy a komunity. Tak to bolo písmenko H ako hasiči alebo hasič. A posledné písmenko, ktoré sa v dnešnom videu naučíme, ale nemusíte byť smutní, na budúce vás naučím ďalšie písmenka, je písmenko I. A čo začína na písmenko I? No predsa iglu. Iglu je tradičný typ príbytku, ktorý sa používa na prežitie v extrémnych podmienkach, ako sú napríklad snehové búrky.
Iglú sa zvyčajne skladá z kruhového rámca z ľadu alebo snehu, ktorý je potom pokrytý ďalšími vrstvami snehu. Iglú sa používa najmä v oblastiach, kde je veľa snehu a kde nie sú k dispozícii iné formy prístrešia. Tak, to bolo písmenko I ako iglu. Tak poďme si zrekapitulovať, aké písmenká sme sa dneska naučili. Prvé písmenko, ktoré sme sa dneska naučili, bolo písmenko E ako eskimák. Ďalším písmenkom, ktoré sme sa dneska naučili, bolo F ako futbal, futbalista. Ďalšie písmenko, ktoré sme sa, milé deti, naučili, bolo G ako gymnasta. Štvrté písmenko, ktoré sme sa dnes naučili, bolo H ako hasič. Posledné písmenko, ktoré sme sa v dnešnom videu naučili, milé deti, bolo písmenko I ako iglu. Tak dúfam, že sa vám dnešné video, deti, páčilo. Ak áno, budem rád za odber a teším sa na vás na budúce. Ahojte.